dal. Ale však to niečo to. Sme nevideli. Ešte dávaj, no dávaj ešte raz, no more. Môže to, no. No. Ľahký, toto ľahký, čo toto nič. Ale dá... No dobre. Dobre, asi fakt toto nebudeme. Ľudia, słuchajte, záleží na vás. Jak vy chcete, rozhodnite ešte zo všetkých našich stranov. Hrajme teraz, alebo hrajme tak, že pojme na začiatku úkol. Čekajme na ľudí, co ľudia píšu. Tak, jak teraz sme hrali, nechaj tak, jak teraz. Už 5 Čekaj, co ľudia píšu. Úkol sa môže vybrať 3 veci. Ale čisté malé nohy, voňali. Ja autorím toto, co fúria, keby 3 veci sebe najzoberá. Áno, toto je lepšie. Tak, jak teraz. Aj jeden teraz. Čujte, ja plním, ja poviem teraz, ja prehral. Ak by nebírali ešte. Zabíjakši. Teraz, väčšinou mi tu píšu, Čujte, teraz sebe povieme úkol na začiatku. A nie autoria teraz. My dávame úkol, bo sme prehrali. Nie, ten, kto vyhraje, ten dáva úkol. Hej, tak jak predtým, jak teraz sme robili. No dávajte, hej. Dobre, ale že robíte všetky ste inak? Nie, tak, Erik. Ľudia píšu, že tak teraz, tak lepšie. Áno, tak lepšie, máme 3 šanci. Dobre, poď. No dávaj. Čakaj, máme rukavicu, Alex. Neznám. No máš veľa do piču to. Ty máš rukavice, Alex. Tvoji ľudia majú rukavice. Ľudia, prosíme vás. Čakaj, kúpeče, nedávaj start. Hrajce. Jebáne, im do ríci, do piči. Máme 2. Dobre, máme 2. Dobre, ideme. More, my sme robili chybu. Čekaj, nie. Ďakujem vám krásne ľudia za 67 štier. Erik, my sme mali mu da silné úkoly, nie prvé kola. Halo, słuchajcie me. My teraz dáme 3 úkoly vám. Sebe vyberete buď, alebo toto je napínavé. Lebo už bude to napínavé aj u gifterov. Nie, toto sme robili, ja počúvaj, vypne ma už, ideme. Tak jak teraz. Bo ty fest veľa vymýšľaš a nacahuješ. Ale za to práve, teraz otvorím úkol ja za všetkých. Už duel, more, puš. On všetko špekuluje. Ja ho otvorím tak jak teraz. Povedz úkol do predku, na ľudia znajú. Je to dobre tak, jak to je, more, nechaj. Takže si vypne ma už. OK, ideme. Jo, fúš, Ja som dobrý aj pre ľudí, chápeš? Ale ľudia sú spokojní. Tu ľudia píšu, že sú spokojné. No my nemali byť spokojné, však plníme. Let's go. Ľudia, všetko Ale zvykli. Na sobo. Alex, je už za sobo. Ľudia, lajkujeme všetky, poprosím vás. Teraz jedna... Kedy máme dať tam oke toto? Kto má uce rukavicu? Keď ľudia majú uce rukavicu? Kto má ľudia? Lebo ja som sa zabudol ten meno. Daňo, ja chcel dobré aj pre vás, znaš, pri ľudí. Takže malý Sigan. No to daj mu dá rukavicu teraz už. Malý Sigan teraz tam metni. Daj rukavicu teraz. Ríšku, ty Teraz tam metnice. Tam je Kubu. Teraz. Na A teraz rukavici. tam pukajce. Do rukavici kliknúť z ľudia, nebudem kričať. Do rukavice kliknúť. Teraz, do rukavici kliknúť. More, sami GT, keď to pošeš po piči. Bo ty máš ten blesk. Kubu. Ale oni majú rukavicu, bro. Aj oni majú rukavicu, to nič. Každý jeden, teraz tam pukajce. Ľudia. Už nás nič a bro, bo ich dođubali. Kubu. Už nás niča. More to je pripravený na mňa. Ale škoda, keď nás niča. Škoda. Veľká škoda. Dobre, teraz máme 2 rukavice, Ríško má rukavice. Máme tu len 2 rukavice, teraz tam puka. Hej, Alex, ticho buď teraz. Hej, ľudia, Kubičko nechce plakať. Dobre? Alex, Ríško, na isto máš rukavicu, napíš mi. My máme tu rukavici. Čakaj. 140 bodov potrebujem, ľudia, hej, dobre? 140 bodov, ľudia. 140 bodov. Dobre, Ríšku. Splniť toto. Poďte, ideme splniť. Rýchlo. Všetky musíme splniť. Rýchlo, musíme všetky... 2 čapky dojsť, ľudia. 2 čapky dojsť. Rýchlo. Please. Ľudia, 2 čapky dojsť, ľudia. Verte mne. Trojnásobok, toto nemôžeme dať odmietnúť. Hej, vtedy buďte pripravení teraz. Tam je. Pripravení teraz. Tam je, dobre. A teraz, ľudia, puknice tam teraz. Čujte teraz. Čujte, nebojte sa. Máme rukavicu, dávaj rukavicu. Teraz. Ríšku, daj rukavicu. A teraz tam pukajce. A najmenší, Ružičko, poprosím, pošľajte našu... Teraz, ľudia, teraz až 2 rukavice. Rýchlo, pod 19 sekúnd, rýchlo. Rýchlo, pod 19 sekúnd. Teraz. Nečekajte, nikto už za to pošle za to. More, ty nič. Trojnásobok pôjde head. Jaj, more, ale všetky rukavice me dali a nič.
tlak. Ale rukawici Ale nie, czy to Tlak. ty nie, aj more, ružičky pčielace ľudze. Poszło, het. Ale mamy jeszcze rukawicę, 2. Dobre, to nic. Mamy dalsze 2 rukawice. Prosím vás, ľudze, sami si Ľudze, musíme to teraz dať, ľudze, máme ich, ľudze. Máme ich. Jednu rukavicu Nemajú máme. veľa, ľudze. Ešte jednu rukavicu máme. 3000, ľudze. Dobre, ľudia, neposielajte nič. Teraz máme rukavicu, teraz tam treba ešte púkať, ľudze. Však, ľudze, púkajte tam každý jeden. Ľudze, púkajte tam každý jeden. No ešte 2000, ľudze, ešte 2000 tam treba puknúť a vyhráme. A za to z ich strany asi, podľa mňa. Hej, more, tam je bro, aj Fabian na jeho, bro. Claire. Pošli našu rukavicu. 3000, to coś, to veno. To už veno, to už nič. Nič, Alex, śmialimy się, możemy płakać. To nič, no, bolo dobre, cool. No jak się śmiałem oni. Hej. Patrz, jak sobie śmiejesz, cool. Dobra. Idziemy do placzu, bro. A mnie? Ja się raz się rozplaczę, A Jakubu? ale ja ważnie. Dick, poszły moje rukawice wszystkie. Nic, bro. To już. Teraz oni się ukazujú serdiečka, toto, tamto a my tu teraz budeme pomôcť. No. Tak, to już, bro. Już nic. Ja plním lišku. Ja prehral do stýraznička už. Teraz mi vyhrával a nás zase vyhrávajú. To je nič, no. Ale Budeme. malíme ich rozbiť, malíme im dať poriadne úkoly. Vo futbol sme prehrávať teraz. Malíme šancu vyhrali, malíme ich rozbiť s tebou kolami. Mali sme ich rozbiť, Kubu. Malíme im také úkoly dávať, že... Aj, do piči tu je. Ja idem kuriť, a už mám nervy. Dobre, Kubu, daj ich, že by sme čuli ich. To To už asi robuje, no. Vyhrajece, nebude. Ljudi, bracho, tu sme, bracho. Yes! Kurwa, blać!